Dokument, ktorý zmenil históriu Slovenskej republiky, má už za sebou celé štvrťstoročie. Deklarácia Slovenskej národnej rady o zvrchovanosti slovenského národa je uznesenie zo 17. júla 1992, v ktorom poslanci Národnej rady požadovali samostatnosť Slovenska. Bolo súčasťou procesu, ktorého vyvrcholením bol rozpad Československej federatívnej republiky a vznik samostatnej Slovenskej republiky 1. januára 1993. Že tisícročné úsilie slovenského národa o svojbytnosť sa naplnilo. Na počesť tohto slávnostného aktu sa po celom Slovensku pália vatry zvrchovanosti. V Handlovej túto tradíciu pred rokmi založili Jozef Šimo, Anton Ondrejkovič, Jozef Švajda, Rudolf Leštiansky, Štefan Malárik, Milan Novák, Vojtech Hegli a Jozef Tonhauser. Sa rozhodli, že na druhý deň spontánne sa zasadila lipka zvrchovanosti na počesť tohto významného aktu a tá lipka sa zasadila pred Dom kultúry, je úžasná. My sme v roku 2002 tam dali pamätnú tabuľu a každý rok tam pri výročí zvrchovanosti viažeme našu slovenskú trikolóru, aby sme si tento sviatok pripomenuli. A ja som sa rozhodol, že pri 25. výročí, kedy sa vyhlásila zvrchovanosť slovenského národa, chcel som oceniť pamätnými listami práve týchto otcov zakladateľov, ktorí tu v Handlovej túto krásnu tradíciu samozrejme ako urobili. Zakladateľom tradície odovzdal primátor pamätné listy a pripol trikolóru. V tej dobe, keď sa to zakladalo, išlo o veľa. A tí, ktorí to s oduševneným a značeným zakladali, verili, že tí druhí, čo len schodníka sa pozerajú, že to pochopia a že sa pridajú. No a tak sa to aj stalo, sa postupne celé Slovensko pridalo. A tu, myslím si, v Handlovej je jedna z mála obcí, kde sa to takto pekne pripomína. Mám radosť z toho, že sa to takto pripomína. Prvá handlovská vatra zvrchovanosti horela v Čerešňovom sade za základnou umeleckou školou. Neskôr presunuli podujatie do centra na námestie Baníkov a tretím rokom horí vatra v parku pri nemocnici. Organizátori, mesto Handlová, zástupcovia politických strán, Centrum voľného času, knižnica, mestský bytový podnik, Hater Handlová a Detský a mládežnícky parlament pripravili aj tento rok rôzne súťaže a atrakcie pre deti a bohatý kultúrny program. Je to tradícia, každý rok tak chodíme, áno. Chodívali ste, aj keď to nebolo vlastne tu, alebo na námestí, alebo v Čerešňovom sade predtým? Na námestí sme chodívali na námestí. A prečo? Preto, lebo to je tradícia a ľúbi sa nám to. Chodívate furt na vatru? Áno. Prečo? No, lebo je to taký dobrý sviatok. Tradície treba zachovávať. My ako keby sme sa Slováci báli oceniť tento sviatok. Je len pamätný dňom, nie je to štátny sviatok. Preto by som chcel našim občanom povedať, že buďme hrdí na to, že konečne po tisícich rokoch snaženia našich predchodcov, Ľudovíta Štúra, Hurbana, Hodžu a ďalších, sa nám dostalo tej možnosti žiť v slobodnom štáte, ktorý si spravujú Slováci sami. A to je úžasné. Toto by sme mali samozrejme si zobrať k srdcu a byť na toto samozrejme hrdí.